Odštartovali top Európske ligy v Nemecku a aj v Anglicku. Povieme vám, čo sa pri ich štartoch udialo. Rory Sabatini sa po striebre z Tokia nakopol a na turnaji PGA v Severnej Karolíne je momentálne v prvej trojke. Viac sa dozviete pri športe. Pekný večer všetkým, vitajte. Slovan Bratislava si cez týždeň zaistil účasť v skupine niektorej z európskych súťaží a dnes sa musel na domácej ligovej scéne postaviť Michalovciam. Tie po prekvapujúcej výhre nad Dunajskou Stredou vyšli dvakrát bodovo na prázdno. Štvrté Fortuna ligové kolo však odštartovalo už včera. V dueli Trenčína s Ružomberkom sa zrodila remíza 1-1 a Liptáci sú tak v novej sezóne naďalej bez prehry. No a zajtra sa štvrté kolo dohrá dvoma zápasmi. Trnava privíta Zlaté Moravce a v priamom prenose TV Daj to aj so štúdiom si pozrite duel Liptovský Mikuláš Žilina. V českej lige sa v úvode sezóny mimoriadne darí slovenskému útočníkovi Ivanovi Šrancovi. V dnešnom zápase na pôde Mladej Boleslavy prispel gólom k výhre jeho Slavie 2-0 a so štyrmi presnými zásahmi je na čele tabuľky strelcov. Kým naša a česká Fortuna ligová sezóna sa už naplno rozbehli, najlepšie európske ligy ešte len začínajú. Juraj Kucka absolvoval v drese Watfordu úspešný debut v najvyššej anglickej súťaži. Nováčik Premier League zdolal v prvom kole Aston Villa 3-2. Slovenský stredopoliar hral do 69. minúty a videl aj žltú kartu. Strieborná medaila z olympiády v Tokiu nakopla Roryho Sabatiniho k lepším výkonom. Slovenský golfista je po druhom kole turnaja PGA Tour Windham Championship v Severnej Karolíne na priebežnej delenej druhej priečke. Ruský tenista Daniil Medvedev postúpil na turnaj Masters 1000 v Toronte už do semifinále. Svetová dvojka a najvyššie nasadený hráč podujatia zdolal vo štvrťfinále sedmičku pavúka Poliaka Huberta Hurkača 2-6, 7-6 a 7-6. Dnes bol na Slovensku horúci deň a horúci deň bol aj v Mexiku, odkiaľ k nám privialo našich frajerov. Dnes tipuje Ľubo Luhový, nechajte sa inšpirovať a kino Markíza premieta bojovú loď. Pekný večer prajem a zajtra dovidenia.